Takže vás opäť zdravím, tentokrát nie pri unboxingu, ale pri ozname. Chcel by som vám oznámiť to, že budem robiť nový typ unboxingov. Nazval som ich Stupid unboxingy, nič iné ma nenapadlo. Express som už použil, ale Express možno ani nebudú. Budú to v podstate unboxingy na prkotiny. Na nejaké maličkosti, na nejaké hovadiny, aby som mal ako zabiť čas lepšie, keď nič nemám také väčšie. Čiže napríklad nejaký adaptér, alebo hej, na nabíjanie, alebo nejakú somarinu, proste zbytočnosti, hej, čo iní podľa mňa unboxingy nerobia. Až týmto by som vám chcel, budú sa to volať stupid unboxingy. Nemyslíte si, že budú vulgárne, keď sa volajú stupid. Proste stupid unboxingy, nič iné na mňa nenapadlo, ako ich nazvať, takže takéto niečo bude vychádzať. A ešte taká jedna zaujímavosť, že na mojom kanáli nebudú dlhodobo. Budem ich mazať. Neviem po koľko, ale budem ich mazať. To je asi tak všetko, čo by som... Dobre, odoberajte. Lajkujte, komentujte. Dobre, ďakujem, že ste si vypočuli tento oznam. Takže, čaute.